prichádzaš, ťa zachrániť svet. Bucľaté líčka, sklopené viečka jas, nech je to kdekoľvek, si zázrakom čias. Drobnučké tielko, úprimných očí jas, nástojčivosť hlasu, silný plúcny hlas a prosba, ktorou všetkých ovíjaš, že lásku hľadáš, s tým vchádzaš medzi nás. Že si práve tým, čo vzišlo práve z nás, aby nestratil sa zázrak všetkých čias. Že zostaneš tu strážiť krehký kvetu kvet, lebo bez neho by stratil žiaru jasnú svet. Ty malé si z veľkej lásky zlodené, očakávaním príchodu života tvorené. Máš všetko, čo dostali tvoji rodičia a práve toľko ti teraz oni dožičia. Nehu, lásku, teplo, ten pocit bezpečia, pripravený, keď ústa malé zakričia, aby dali duši nežnej, čo pri srdci sa túli, ukryté pred zrakmi mnohých ľudí. To všetko, čo život na zemi ponúka, dajú starí rodičia pre vnučku či vnuka. Lebo ty si šťastie, čo naplňa nám život a bez teba, duša, v živote by bolo cnivo. Narodenie dieťatka je v každej rodine slávnostnou udalosťou. Všetci sa úprimne tešia na jeho príchod. Dnes sa spoločne schádzame, aby sme aj my vyjadrili svoje potešenie nad touto skutočnosťou a oslávili zrodenie nového života v našej obci. Vážený pán starosta, dovolte mi otvoriť slávnosť uvítania do života našich najmenších občanov obce Kružov a privítať všetkých zúčastnených, predovšetkým však našich najmenších spoluobčanov, a to Sofiu Štovkovú, narodenú 1. januára 2011, Jakuba Kačurika, narodeného 28. februára 2011, Dominiku Dulebovú, narodenú 16. mája 2011, Tomáša Kakalca, narodeného 26. júla 2011, Jakuba Kaščaka, narodeného 5. augusta 2011, Janu Hnatovú, narodenú 5. septembra 2011, Veroniku Micheľovú, narodenú 5. októbra 2011, Elu Kočerhovú, narodenú 31. októbra 2011 a Stelu Vorobiovú, narodenú 9. decembra 2011. Vážení rodičia, vážení prítomní, srdečne vás všetkých vítam na tomto obrade a želám vám, aby sa táto slávnostná chvíľa stala pre vás nezabudnutelným zážitkom. Plakalo
rodičia, pri tejto milej príležitosti vás prosím o slávnostný príhovor. Milí rodičia, vždy keď sa narodí človek, zapálí sa na oblohe nová hviezda, tak hovorí staré ľudové porekadlo. To vidíme dnes tu, v tejto obradnej miestnosti. Nie však na oblohe, ale v očiach mamičiek a oteckov sa zapáľujú hviezdičky a zapáľujú sa aj v očiach maličkých detičiek. Všetci sa tešíme, keď sa narodí nový človek. Dieťa, jeho narodenie je tým najvýznamnejším momentom v živote rodičov. Dieťa je tým najdrahším a najvzácnejším pokladom našej spoločnosti. Je darom, je naplnením zmyslu života, ale aj trvácnosti nášho šťastia. Naše dieťatka otvárajú očká a v nich sa odráža celý svet. Tým svetom je tvár otecka a mamičky, ktorí sa skláňajú nad svojim dieťatkom. Nikto nedokáže opísať nekonečnú radosť, nehu a lásku, ako mamička po prvý raz berie do náručia malý uzlíček, v ktorom je zavinuté dieťatko. Milí rodičia, ste to vy, ktorí budete počuť prvé slovo, uvidíte jeho nesmelé krôčky, prvé padnutie. Opäť to budete vy, ktorí s ním prebdiete noci pri jeho postielke. Keď vyrastie, budete sa s ním hrávať a zbierať kvety na rozkvitnutej lúke, čítať najkrajšie rozprávky, učiť ho rozoznávať dobré od zlého, čo je pravda, statočnosť, čestnosť, brzdosť a vštepovať mu lásku. Vám, milé dieťatka, čo ešte nič nechápete, chcem povedať. Naučte sa chodiť a pevne stáť na vlastných nohách, vyzbrojte sa vedomosťami a všetkým potrebným na zdolávanie prekážok. Buďte múdre, trpezlivé a vďačné. Nikdy nezabúdajte na svoju mamu a otca, na ich lásku a obetavosť, staňte sa ich radosťou a pýchou. Milí rodičia, želám vám veľa úspechov pri výchove vašich detí, ktoré dnes zapisujeme do pamätnej knihy našej obce. A keďže vaše deti ešte nerozumejú mojim slovám, prostredníctvom vás, rodičov, ich srdečne vítam medzi nami, občanmi obce Kružlov, a zároveň im prajem výraz v teplom a bezpečnom domove, naplnenom láskou, šťastím a pokojom. Vážení rodičia, prosím vás, aby ste sa pri príležitosti dnešného uvítania detí do života podpísali do pamätnej knihy obce Kružlov. Ako prvých poprosím rodičov Štovkových. Rodina Kačuriková. Rodina Dolebová.
Rodina Kaščáková. Rodina Kakalcová. Rodina Hnátová. Rodina Micheľová. Rodina Kočerhová. A rodina Horobiová. Vážení rodičia, dnešná slávnosť vítanie detí do života by sa končila takým slávnostným prípitkom, kde si spoločne pripijeme na zdravie, šťastie a lásku vás, vašich detí.
Majú všetci? Máme všetci? Keď už je tu taký pláč, tak nás zdravie. Všetci nás zdravie. Ktorí rodičia chcú ešte individuálne fotky, tak vieme to ešte nafotiť. Zavesiť na Facebook. Napríklad aj na stránku. No, daj ďalej.